Ahojte, čaute, vítam vás u ďalšieho videjka a dneska tu máme ďalšiu reakciu na speváka, veľmi známy spevák u Cigáňov, Slavo Gaži, je to legenda a pesnička sa volá Ako inak ako Nadržaná. Dneska to bude riadna show. Veľmi sa teším, poďme na to. Let's go! Pa, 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 pa. Ako vidíte, zainvestoval som a kúpil som si nový mikrofón, takže pevne verím, že teraz bude ten zvuk lepší a veľmi by ma potešilo like, komentár alebo odber. Nechám to na teba. Poďme na video. Let's go! Fú, tak zatiaľ ten instrumentál akože mega. Dobré. Instrumentál sa mi páči. Musím pochváliť aj videoklip, že to nie je také, ako sme zvyknutí u Miloša Jurigu, že stále niečo vonku a toto tamto. Tu je vidieť, že je to viacej taký profesionálny klip, že sa pohrali aj so svetlom, takže zatiaľ to pôsobí dosť profesionálne. Hudba, Slavo, akože fakt, klobúk dole, hudba je super, výbornú hudbu si vybral. Počúvaj baby, čas mi nenavrátiš, ty to dobre vieš. Hľadíš mi do očí, znova mi klameš. Nie je žiadna nádej, nie je žiadny čas, tvojim sladkým slovom neverím. No, všetci vieme, že Slavo vie spievať, je to legenda, spieval s Milanom Tancošom, s Korom, takže tam je asi povedané všetko, ale tu sa mi trochu nepáči to, že neviem, buď zle artikuluje, alebo je, neviem, ten mix a master nie je taký kvalitný, nepočujem ho dosť dobre. Zdá sa mi, že hudba je hlasnejšia ako vokál. Poďme na to. Láska, milovala som ťa, ty to dobre vieš. Nezdávam sa, nejdem bez teba ďalej. Nemám ťa vo duši, nemám ťa vo srdci, aj tak mi na konci. Hey baby, ty si moja to bol super záber. Presne tento, to sa mi páči, mám rád takéto zábery. Chcem ťa celú noc, baby. Hey baby, to sa mi líbi sexy lady. Chandjay, čo robíme tu dámy? Hudba, akože fakt, hudba je super, extrémne sa mi páči hudba. Let's go. Počúvaj baby, čas mi nenavrátiš, ty to dobre vieš. Hľadíš mi do očí, znova mi klameš. Nie je žiadna nádej, nie je žiadny čas, tvojim sladkým slovom neverím. Ja Slava poznám takto skôr, že spieva cigánske veci a tento štýl, neviem, nehovorím, že mu nejde, že mu to nepasuje, však je dobrý spevák, nehovorím, ale neviem, je to niečo také, že nie som na to zvyknutý u ňoho, lebo však on spieva väčšinou také cigánske, také smutné, no a neviem, no, nepasuje mi to na ňoho, ale však super. Som ťa, ty to dobre vieš. Nezdávam sa, idem bez teba ďalej. Nemám ťa vo duši, nemám ťa vo srdci, aj tak sme na konci. Hey baby, ty si moja sexy lady. Nehnevajte sa, ale musím dať like. Už len kvôli tomu beatu, ako fakt, ako instrumentál je fakt super. Ten sa podaril veľmi. Čo sa týka spevu, tak spev je dobre, to je zaspievané, ale neviem, zdá sa mi, aký by zle artikuloval, alebo sa hýbalo od mikrofónu a neviem. Možno tam je zlý mix a master, neviem, no ale dalo by sa to ešte s tým viacej vyhrať, s tým zvukom hlavne, lebo zdá sa mi, že hudba je hlasnejšia ako on.
ale like musí byť, akože určite. Klip akože super, tá telka stará tam v pozadí, to je super, že je vidieť, že nad tým rozmýšľali, že to nie je len také, že hala bala, postavia sa tam a proste idú, zapnú kameru a však čo sa nahrá. Naozaj, že nad tým rozmýšľali. Baby, chcem ťa celú noc, baby. Hey baby, tu sa mi vysí lady D. Oh, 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 Hanjay. Čarovné tu daví. Zlaté hodiny musia byť. Yes. Aukáde čaje. Veľký frajer, hej. Stále som bojoval, pri tebe som bol, stále som bojoval o tvoju lásku, ale nič som nevidel, ale ako klameš. Fakt akože. Čo sa týka klipu, tak klip je akože super, tie sa mi páči. Je vidieť, že nad tým rozmýšľali, že to nie je len také hala bala, poďme natočiť klip, chytí sa kamera, bim bam, jak Miloš to robí. Tu na nás je vidieť, že mal za sebou profíkov, že vedeli, čo robia. Tá telka tam bola super. Tanečnica tu nepoznám, ale však pohodička. Cením, že tam nemal 13-ročné dievčatá, jak si dáva Miloš do klipov, že Miloš. Takže to cením. Hovorím, Slavo, je to legenda. Spev, neviem, nie som na to zvyknutý u ňoho, stále mi tam chýba ten cigánsky štýl jeho, na ktorý sme zvyknutí, na ten pavlovský štýl, lebo však všetci vieme, že to Slavo Gaži, Milan Tancoš a Koro spravili ten pavlovský štýl, čo teraz každý cigán hraje, každý, kto má pred menom Gypsy, tak ten istý štýl hraje a to je pavlovský. A za ten pavlovský štýl nemôže nikto iný ako Slavo Gaži, Koro a už nebohý Milan Tancoš. No a čo sa týka Slava, tak však on je muzikant, to všetci vieme, hrá na klavíri už od detstva, dá sa povedať. Čo sa týka spevu, zaspieval to akože dobre, sa mi to páčilo, ale čo sa mi nepáčilo bolo to, že bol potichu, alebo neviem, niečo mi tam nesedelo, nebol taký čistý vokál, ako sme zvyknutí v iných pesničkách, ale zaspievané to bolo dobré, však Slavo vie spievať. A tak by som to asi uzatvoril. Určite som dal like, lebo si to zaslúži, je to dobrá pesnička, je to chytlavá pesnička, verím, že sa to ľuďom bude páčiť. Určite tam budú komentáre typu tlak a takéto, nebudem nadávať, ale takéto, ako to je super, len nemám rád, keď cigáni píšu do pesničiek, že tlak a neviem čo je tlak, tak už to je... Dobre, vidíme sa u ďalšieho videa. Mám v pláne ešte zase opäť zainvestovať do techniky, aby sme sa aj ja, aj vy som ju opäť posunuli dopredu. Teraz to bol maličko, kúpil som len mikrofón, čo nebola nejaká ťažká položka v mojom rozpočte, ale tak každé euro sa ráta. A verím, že by som si zaslúžil od teba aspoň odber. Teba to nič nestojí, mne to veľmi pomôže. Like by ma tiež veľmi potešil a určite by ma potešil komentár, na akú ďalšiu pesničku by si chcel vidieť moju reakciu. Takže sa vidíme u ďalšieho videjka a zatiaľ sa majte. Čaves. Pa. Lady. Na.